Ježiš, že ja toto neviem povedať? Neplnohodnotné. Neplnohodnotné, Marian. Neplnohodnotné. A <sík> toto nedám. Ahojte, naša dnešná téma Fitness Academy sa bude týkať označenia high-quality proteín. Dnes sa dozviete o tom, aké kritéria sú dôležité pri hodnotení kvality proteínu a povieme si tiež o najlepších zdrojov bielkovín. <sík> Bielkoviny sú pre človeka dôležitou živinou. zajišťujú totiž mnohé procesy v ľudskom tele. Môžete ich získavať z rastlinných alebo živočíšnych zdrojov, prípadne vo forme výživových doplnkov. Kvalita bielkovín nie je vždy rovnaká, preto je dobré poznať tie najlepšie zdroje proteínu. Tie sa hodnotia podľa dvoch základných kritérií – biologickej dostupnosti a aminokyselinového profilu. Na základe týchto kritérií vznikli stupnice DIAS a PDCAAS, ktoré ešte lepšie hodnotia kvalitu proteínu a jeho prínos pre ľudské telo. Molekuly bielkovín sú zložené z reťazcov aminokyselín. Ľudské telo pracuje s približne 20 aminokyselinami, pričom 9 z nich je esenciálnych, to znamená, že ich telo nevie vytvoriť samo a musí ich prijať zo stravy. Traví ich žalúdok a tenké črevo, kde sa štiepia na aminokyseliny, tie upraví v proteínovej syntéze tak, aby ich dokázal použiť. Biologická dostupnosť vyjadruje, ako naše telo vie využiť bielkoviny, ktoré sme skonzumovali. Biologická dostupnosť bielkovín môže byť určená na základe troch typov meraní. Prvé z nich je biologická hodnota bielkovín a tá meria, koľko dusíka z bielkovín je použitých do svalov. Druhým spôsobom je tzv. čistá využiteľnosť bielkovín. Určuje podiel aminokyselín zo stravy, ktoré telo premení na proteín. Tretím meraním je zostatok dusíka, nitrogen balance. Môže byť pozitívny, negatívny alebo nulový. Pozitívny označuje, že proteín je použitý na tvorbu svalov. Naopak, pri negatívnom telo používa svalové bielkoviny ako zdroj energie. Biologická hodnota bielkovín je číselné označenie pre zdroje proteínu. Vyjadruje sa ním podiel živín, ktoré telo dokáže z prijatých bielkovín využiť. Medzi najlepšie prírodné zdroje patria celé vajcia a naše telo z nich vie zužitkovať až 94% bielkovín. Vajciam je preto priradená hodnota 100 a kvalita iných zdrojov bielkovín sa porovnáva práve s vajíčkami. Preto je možné, že servátkový koncentrát má hodnotu 104 a izolát až 159. Hodnota kuracieho mesa je 79, Sojový proteín má 74 a arašitý iba 55. Je dôležité spomenúť tiež to, že molekuly bielkovín sú zložené z reťazcov aminokyselín. Niektoré aminokyseliny si organizmus dokáže vytvoriť, iné nie a potrebuje ich prijať zo stravy. Tento typ aminokyselín nazývame esenciálne a patrí medzi ne 9 aminokyselín. Pre svalov sú najdôležitejšie leucín, izoleucín a valín, pričom leucín má najvýraznejší anabolický účinok. Tieto aminokyseliny určite poznáte pod označením BCAA alebo aminokyseliny s rozvetveným reťazcom. Rôzne zdroje bielkovín majú odlišný obsah aminokyselín a ich množstvo v proteíne označuje termín aminokyselinový profil. Ide o veľmi dôležitý parameter, ktorý vplýva na celkovú kvalitu bielkovín. Podľa obsahu aminokyselín sa zdroje bielkovín delia na plnohodnotné a neplnohodnotné. V plnohodnotných bielkovinách nájdete všetky esenciálne aminokyseliny. Patria medzi ne napríklad meso, mliečne produkty, alebo napríklad vajcia. Neplnohodnotné bielkoviny sú tie typy bielkovín, v ktorých chýba aspoň jedna aminokyselina. Medzi neplnohodnotné bielkoviny patria napríklad rastlinné zdroje bielkovín, ako sú obilniny alebo strukoviny. Aby sa čo najlepšie hodnotili bielkoviny, vznikli stupnice PDCAAS a DIAS. V rozdiel medzi stupnicami je vo vzorke, z ktorej vychádzajú. PDCAAS hodnotí bielkoviny v stolici, zatiaľ čo DIAS z obsahu bedrovníka, ktorý je poslednou časťou tenkého čreva. Dias je najmodernejšou z metód určovania kvality proteínu. Tá delí zdroje bielkovi na základe percentuálneho výsledku do troch skupín. Medzi high quality proteín patrí napríklad hovedzie meso, plnotučné mlieko v prášku, mliečný proteínový koncentrát alebo aj kuracie prsia. Za bielkoviny dobrej kvality sú považované srvátkový, hrachový, sojový proteín alebo tiež cícer. Medzi proteín nízkej kvality je zaradená napríklad ryža, kukuričné cereálie alebo tiež mandle. Cesta bielkovín z jedla alebo šejku do svalov je dlhšia, než si možno myslíte. Proteíny sú najprv trávené žalúdočnými šťavami, enzýmami a ďalšími zložkami. Až sa bielkoviny rozštiepia na aminokyseliny, dostanú sa do krvného obehu a dopracujú sa do tkaní. Tam sa napoja napríklad aj do svalových bielkovín. Preto je vysokokvalitný proteín určený tromi funkciami. Stráviteľnosť, obsah aminokyselín a dostupnosť aminokyselín pre podporu metabolických funkcií. Straviteľnosť predstavuje, či telo dokáže štiepiť bielkoviny. Obsah aminokyselín zase označuje, aké a koľko aminokyselin sa v bielkovine nachádza. Posledná dostupnosť aminokyselín znamená, či vie organizmus aminokyseliny z bielkovín použiť. Určite vás zaujíma, či je potrebné konzumovať iba vysokokvalitný proteín a ostatné ignorovať. Pre ľudský organizmus je dôležité príjmať všetky potrebné živiny v pestrej strave. Pri proteínoch je potrebné si pamätať tri dôležité veci prvom rade platí, že množstvo potrebných bielkovín závisí od ich kvality a zdroja. Ak jete prevažne bielkoviny rastlinného pôvodu, zvýšte ich denný príjem, pretože je to proteín nižšej kvality. Ideálne je preto poznať aminokyselinový profil zdrojov bielkovín, aby ste zabezpečili dostatočný príjem živín pre svoje telo. Existujú rôzne zdroje bielkovín a ich kvalita je podstatne odlišná. Nie je však správne vynechať zdroje nižšej kvality, ale kľúčom je vyvážená pesta strava s obsahom všetkých potrebných živín, Zdroje bielkovín preto kombinujte podľa vlastnej chuti a zloženia, aby ste sa neosytli v nudnej rutine. Ak sa chcete o vysokokvalitnom proteíne dozvedieť viac, odporúčame vám náš článok, ktorý nájdete v popise videa. V prípade, že sa vám video páčilo, dajte nám like a podporte ho sdielaním. Vidíme sa v ďalšej časti. Ahojte!